3, 2, 1. Legendary Stardrop! Takže ľudia, máme tu 7 megaboxov, takže ideme si to tvoriť. 5, takže možno aj niečo bude svietiť. 4, 3, 2, svieti to! Svieti to, ľudia! Svieti to! Takže 3, 2, 1. Ty kokos! Nový Rico skin. Ty kokos. A ideme. Pin. Radi. Tento megabox bol podľa mňa úplne úspešný, takže veľmi som rád. Veľmi. Takže ideme dať ďalšie megaboxy. Ešte 6 megaboxov. Ideme. Takže 3, 2, 1, 2 gemmy, to je veľmi dobré, a 128 blingov. Tiež super, ale nie tak dobré ako na začiatku. Ešte 5 megaboxov. 6. Takže ideme. 5. 4, svieti to! Svieti to, na 4. 3, 4, 3. Zase skin! Shit. Ideme ďalej. Dobre. Samé skiny. Takže ideme. Ešte 4 megaboxy. 3, 2, to je veľmi veľa. 1. No, dobre. Ideme na 3. megabox. Teda, neviem, nájdeme, no. Proste. 5, 7 gemov. Fúha. Ideme. 3, 2, 1. Aj, to je dobré. 7 gemov. To je tiež dobré. Ideme ďalej. 4, 3, 2, 1. No, asi toto je posledný megabox, takže idem si ho poriadne užiť. 3, 2, 1. Dobre. Veľmi to bolo podľa mňa úspešné. Takže ideme na tie 42 stardropov. Ideme na to. OK, idem na to, ľudia. Ja idem na to. Super. Super, aspoň epic, niečo dobré. Ideme. To je tiež dobré. Zase epic, to je veľmi dobré. Nový spray a veľmi dobrý. Vyzerá veľmi dobré. Zase epic, ľudia. Zase epic El Primo naštvatý. Ale to je tiež dobré. Prečo ide stále epic? Prečo? Čo to niečo znamená? Prečo nemôže ísť teraz mythic? Legendary Stardrop! Ľudia, prosím, Braver. Skin. Kurňa. Ježiš. Včera mi padol Legendary, padol mi Bull skin. Ale tento skin je dobrý. No, a tomu ešte pím, dobré. Tak budú padať nutné veci, že? Robíme jeden trik. Dobre. Super, ale zase Legendary bol. Epic, aspoň niečo dobré. Wow, veľmi je to super. Epic. Wow. Super, nevadí. Ešte to zatiaľ taký dobrý opening.
Nemám rád réry, neznášam ich. Ty. Ešte jedenkrát legendary alebo mythic. Legendary! Ľudia! Full Braver! Ne! Bože! Kurník šopa, to sa nestalo. Pre Boha. Ježiš Mária, to sa nedá. Ja už ani neviem kvítať. A to super réry. Nikto spadne legendári, ale teraz Brawler! Dobre, ľudia. Idem teraz pomaličky. Ale aspoň to je rýchlo. To je všetko? Ľudia. Som trošku sklamaný. No tak. Môjmu kamarátovi len ho nájdem. On mi napísal, že proste sú megaboxy, 7 megaboxov a ja som neveril, lebo som si myslel, že iba jedno si môžem vybrať. Tento to je Booster Gamester, môj kamoš Simic. Asi v minulom videu, ak ste to nevideli, tak skúňte to video a padol mu tento Brawler Chuck. Neviem, ako sa to vyslovuje, ako sa volá, ale mythic mu padol. Ja som mu neveril, lebo akože niekedy si ako sklame, ale inak úplne máličko. Ale zás, že si mi to ti nemohlo akože padnúť, že toľko veľa skinov a jeden ten panáčik Brawler a si mi povedal, že ale je to pravda, koknúť sa do Brawl Starsu. Ja, že čo sa tam mám koknúť? Veď som tam bol ráno som tam ešte bol. No tak som to išiel kúknúť. A free shope. Ja som si hovoril, že koľko je hodín? Bolo asi predtým 8 hodín. No alebo 9, neviem. No a že niečo je tam zadarmo, no idem sa kúknúť. A normálne toto tam bolo. A bol som rád toho, že to tam aj bolo. Ale tak nevadí. Aspoň to môj kamoš získal. Aspoň nie nikto iný. Ja tu mám 2 skiny. A asi budem používať tento skin, lebo myslím si, že tento je ešte lepší. Asi mi aj hovoril, že ak potom musíš si kúpiť skin, tak si kúp tento skin. No a ja si vždycky kupujem skiny, ktoré sú za 1000 blingov. No, tak preto proste som to teda urobil. Inak nezabudnite, no asi to neviete, ale teraz vám to poviem. Rusty klub má 23 ľudí do 30, takže ľudia, tu máte kód. Ukážem vám aj, počkajte. Ježišmarja, to neviem nájsť. No, proste aspoň vidíte kód, zadajte tento kód do klubu, ja vás tam pridám, som tam prezident, mám tam 23 ľudí a niektorých aj vyjadzujem, keď nie sú online do 1 mesiaca, takže napríklad tohoto idem na profil. 54 max vyhral. No ale je mi to ľúto. Chcem mať tam nových a čerstvých hráčov. Takže ľudia. Takže čakal som Brawlera. Panáčika som čakal normálne. Ale dobre, padalo mi 2-krát Legendary.
brutál. Ešte som sa zapojil do tej súťaže. Poviem vám, akej. Spomínate si, keď sa vydalo toto video. Počkajte. Neviem. No, on vydal video o tomto. O tomto dal video. No a ja som kúkol celé a že zapojte sa do súťaže a 10 ľahší výhercov môžu získať normálne 50 Legendary Star Dropov alebo 100 megaboxov, alebo to bolo naopak. A nejak tak to je. Ja som sa zapojil o Legendary Star Dropy, lebo keď mám Legendary, normálne kričím až normálne na koniec ulice a proste veľmi som rád, keď mi padne aj aspoň Mythic, ale Legendary je lepšie, jasné. No, čakám, kedy mi padne konečne Grom, alebo si ho robím za tie kredity. Ja si ho nechcem kupovať, lebo bude ten event SpongeBob, určite to viete. Ak teda hráte Brawl Stars, stiahnite si Brawl Stars, je to veľmi dobrá hra. Ale nerobím tu reklamu pre Brawl Stars, ale zas vraj SpongeBobe sa namiesto gemov sa bude kupovať za také coiny, viete, tie krabové hentie peniaze. A môžete za to kúpiť buď Brawlera alebo skin. No ešte uvidíme, sledujte kanál Rusty a vidíme sa na budúce. Čaute ľudia, čus!